Čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako sa zakupuje hosting cez stránku sms.hosting.cz. Čiže toto si tam dáme a otvorí sa nám taká stránka. Sem sa treba zaregistrovať, otvorí sa tak, si dáte užívateľské meno, heslo, e-mail, nič zložité, to dúfam zvládnete. Čiže potom si to zavrieme, to som nechcel. Tak ja sa iba prihlásim. Čiže prihlásite sa a potrebujete si dobiť kredit, čiže dáte dobiť kredit. A ak ste z Českej republiky, tak si tu vyberiete, koľko chcete dobiť, maximálne 99 českých korún. Ak ste zo Slovenskej republiky, tak si vyberiete Slovenská republika a to je dostanete 40 kreditov za €60. Môžete platiť cez SMS alebo platbou účtem. Čiže necháme to tak, ako to aj bolo, Česká republika 99. Pošlete na číslo 903 0999 a napíšete tam CSMC 15322 a dávam to 99 kreditov. Ak ste do Slovenskej republiky, tak tam zase napíšete na číslo 7604 a to isté. Takže nebudete tam písať toto číslo, ale také, ktoré vám vyberie táto stránka, keď sa zaregistrujete. Čiže príde vám kredit a my si chceme už objednať server. Tak ideme. Dáme objednať server a tu vám naskočia rôzne ako nie verzie, ale napríklad Bookit, Techit, čarovný Minecraft a takéto veci. Na 1.6.2 tuším, že tu je jeden Minecraft a tu si dáte názov servera, tak je napríklad Pepsi Debil a dám pod slotov dám 4 a budem platiť 36 kreditov týždenne. Čiže teraz dám hlavného admina, dám moje meno a dám pokračovať. Tu si nastavím, že whitelist. Whitelist je vlastne to, že tá server sa budú môcť zaregistrovať iba tí, ktorí máte napísané v takom priečinku. Napríklad chcem pozvať kamaráta, ktorý sa volá dajme tomu slon a tak musím do toho whitelistu napísať slon. A neter, chceme mať online mod, to si nedávajte, iba ak chcete hrať s kamarátmi, ktorí majú zakúpený Minecraft. Fly si určite ja vypnem a PvP si ja zapnem. Čiže tu si vyberiete obťažnosť, dáme hard a terén. Náhodný terén, rovná plocha, Lightbullions, vlastný sít. Ja si väčšinou dám náhodný terén, ale teraz dám Archivions. Názov mapy môžete dať aký chcete. Kripofu. Distancii, ak máte pomalší počítač, odporúčujem znížiť okolo takú 5 alebo 4. 5 môže byť. Spam mobile, spam zvíjať, spam tak to je. A SMS Hosting vám dáva podporu niekoľkých pluginov. Čiže plugin, ktorý registráciu a prihlásenie dáva, že sa môžete zaregistrovať, alebo môžete to aj zrušiť, alebo aj dať fajku. Tak to vidíte. Tak potom je tu obchod pomocí BDN, to chceme určite. Sa dá rozlišenie poraditeľ ďalší. Budete tam mať redstone, tuším, faklu a repeater, ale nebudete tam mať pistony a takéto veci, myslím, keď tam nebude táto sada, čiže dám áno. Potom tu je dynamická webová mapa, základní príkazy, home spam, ďalší essentials, to tam treba, to je veľmi dôležité. Zamykaní truhel, to je tiež dôležité. Logovanie kostek do kostku, položok do kostku zničil, to sa hodí, keď takto zgrifuje dačo. Zamykanie pozemku, to je vlastne rezidencia, to chceme. Více svetlo na jednom serveru, to chceme. Zapnutie veci, ako je treba výbuch creepera, to chceme. Zásada základných príkazov práci s terénem, áno, tak to všetko chceme. Takže toto vlastne potom dáte dokončiť objednávku. A tu mám napíše, že nemáte dostatok kreditov alebo máte. Čiže takto si to dáte. A už dáte dokončiť. Do servera sa vám objedná a naskočí vám sem administrácia serveru. Administráciu serveru si zapnete a tu budete mať napísanú svoju IPčku. A potom, ak chcete dať aj do svojej vlastné pluginy,
tak idete na prístupové údaje a FTP. Na to si musíte stiahnuť FileZilla alebo Total Commander a tam bude hore riadky, tam zadáte hostiteľ, že IPčka, potom užívate lolo a heslo, no aké tu máte vlastne. Takto. Takže to je všetko. Ak sa vám toto video páčilo, ak som vám trocha pomohol, tak budem vďačný, ak dáte koment, like, odber. Takže čaute a na budúce.